vietor tichý, 5 strašidiel na malé plchy. Jedno skáče, druhé spí, tretie v kúte šíp, šíp, šíp. Štvrté sa hrá s pavúčikom, piate sedí pod dážnikom. Neboj, sú to kamaráti, s Peťkou sa nám ľahko kráti. V mesačnom svíte šepká, 1x5 rovná sa 5, 2x5 rovná sa 10. Peťky tancujú v kruhu, počuj ich sen. Deň sa krúti, 3x5, v klobúku 15 nájdeš. 4x5, Smiech sa šíri, 20 sa v komíne hmíri. 5x5 je 25, to každý vie. 6x5 sa schová do skrine a 30 sa v hrnci tvári nevinne. 7x5 šepkáme potichu, 35 sa smejeme juchu, chu. 5x8 kričí pavúk z kúta, 40 strašidlo na plné ústa. 45 Boh sa jaší, čo tých 5 tak veľmi straší. V tom priskočilo ďalších 5. 5x10 je odpor.